Máma, spí. Nepomáhaj mi, nepomáhaj. Ale normálne ti pomáham. Pozri, aký dobrý rozbeh, ocko. Neviem, či mám preradiť už. Je to tiché. Koľko stojí to auto? Zelená! Ty ma klameš celý áno, čas. Áno. Až potom, že som jak pipina, vieš? Ahoj, áno, áno, máte pravdu, Ford Kuga sme už u nás na kanáli testovali a dosť podrobne, ale častokrát nám hovoríte, že testujeme iba tie naplnkované výbavy, tak tentokrát k nám prichádza Kuga v základnej výbave takmer a v základnej motorizácii, to znamená žiaden hybrid, žiadna elektrika, ale benzín a manuálna prevodovka. Predajné čísla naznačujú, že toto je dnešná alternatíva k tradičnému rodinnému kombi. Tak sme ju otestovali práve v tejto polohe. Naša ľudová Kuga má napriek frajerským dvom výfukom 1,5-litrový EcoBoost, predný pohon a pragmatické 17-palcové obutie. Ako sa, okrem peňaženky, vysporiada s tradičnými rodinnými disciplínami? Samozrejme, záleží od toho, akú máte detskú sedačku, ale ja túto činnosť prekladania z auta do auta vyslovene nenávidím. A preto som si všimol, keď som reálne včera prekladal sedačku do Kugy, že sa mi tam dávala extrémne dobre. Veľký otvor na vkladanie, dobrý uhol dverí a hlavne pozrite, tie izofixy sú tam prístupné, viditeľné. To znamená, že ak túto fajnú, ťažkú sedačku tam idem dať, tak poprvé ju pekne trafím. Tak a teraz tie izofixy takto nemusím nič robiť. Cvak. Druhý. Kde si? Mohol som si dať ten prvíček. Tak, a už ju len vystriem. Výborné. Keby som ju chcel dať von, dokonca si môžem pomôcť tým, že si lavicu posuniem, hej? Mám ju delenú 60 na 40, ale môžem si aj túto časť sedačky posunúť. Pre úplnosť poviem teda, že sú tam dva izofixy na krajných polohách. Tri sedačky tam nedáte. No a pre porovnanie, ako to vyzerá, keď to nejde tak dobre, tu máme fajnú Senseovú Octaviu prvej generácie, ale skôr mi teda pôjde, že bude zastupovať ten tradičný svet kombíkov, ktorý by ako keby Kuga mohla obslúžiť. No, tak sa pozrite teraz, kde sú izofixy. No, kde sú? Aha, dobre. Tu je jeden. Tu je druhý. Áno, možno je to trošku extrémne porovnanie, ale práve o to ide. Rôzne autá to majú rôzne. A keď to nejde dobre, teraz ste povedali, že to sa snažím kamuflovať, ale tu mám tiež osobnú skúsenosť, ja som toto urobil v tejto Octavii, lebo na sviatky sme ju mali pojičanú a mňa šlo poraziť. Dobre, druhý. Poď ty. Áno. No. OK. Máme to tu, ale vidíte, že aj tá sedačka tam trošku iný priestor zaberá. Takže v tomto má Kuga palec hore. Interiér je príjemne tmavý a nie len takto večer. Nechýba podsvietenie, 12-palcový displej a ľahko ovládateľný tepelný komfort pre rodiča vodiča aj spolujazdca. Ale čo tam po predných sedačkách a ich pekne prešívanom čalúnení? Chlieb sa láme vzadu.
Jednou z disciplín je vysávanie alebo materiály. Toto zdá sa, že bude dobre udržiavateľné. Áno, sem by som chcel, ja keď tu mám detskú sedačku, nejaký materiál taký, ja neviem aký, kožený, plexisklo, niečo. Proste tie deti to obkopávajú, neznášam to. Ale výborné rohože, pozrite, gumené, s vysokou bočnicou, to sa bude výborne udržiavať. Samozrejme, tá posunosť tu je, ale to by som skôr videl na to, ak chcete mať v kufri viacej miesta. Výborné, myslím si, že keď sa bavíme o deťoch, tak nie je o čom. OK, ten stredový tunel tu stále je, no tak keby som mal do 8 rokov, do 10 rokov, tak to neriešim. A keby som mal aj 2 metre, teraz naozaj sedím za sebou, tak to stále vôbec nie je nejaké tragické. Dá sa to prežiť. Takže v tomto prípade si myslím, či dve detské sedačky, alebo tri maloleté deti úplne v pohode. Deti, čo už nepotrebujú sedačku, majú navyše rozšírené právomoci. A aby som Kugu neukrátil o funkcionalitu, tak dobre. Takéto zmeny na sklone sedadiel sa dajú robiť. Koľko sú? 1, 2, 3. Je tam rozdiel, hej? Aha. Asi, hej. Mama, spí. Keby to tak fungovalo. A prichádzame azda k najzákladnejšej z disciplín rodinných aut, a to je objem a tvar batožinového priestoru. Dobrá správa pre oteckov, čo nemusia odťahovky, sa nachádza práve pod jej prvým dnom. No Kuga, ukáž sa. No kam ideme, Juli? Poď. Ja ťa chytím. Šupito. Abo teda ja nebudem robiť nič. Poď, ideme. Aby som ti nepomáhal, hej? Programovo. Nepomáhaj mi, nepomáhaj. Ale normálne ti pomáham. Maybe. Dole, dole nižšie, pomôžem ti, miláčik. Pod značkou. To by mi nedošlo. Ešte som do tohto auta nedávala kočár. Ani nákup, ani nič. No a teraz sú špinavá. Ešte, že s tým kočárom tom viem, keď už nie za auto. No, takže tu máme, podľa toho, kde je lavica, 412 až 526 litrov. A v hatchbacku, v Focuse, pre porovnanie, iba tak ja to tak mentálne porovnávam, je 375 litrov a v kombíku 575. Takže sme mierne menšie ako v kombíku, ale lepšie ako v hatchbacku. No ale tebe, ako sa to dávalo? Dobre, teraz si mala výhodu, že si tu takto z chodníka, ale vravila si, že pri veľkých autách nemáš rada, čo, že si zašpiníš nohavice? Ale to nie je pri kufri, ale keď nakladám dieťa. Aha, takže kufor OK. Kufor OK. No dobre, tak poďme. Aspoň s kočárom to viem, vieš? Bum. Poďme na ďalšiu rodinnú disciplínu, a to je manželka za volantom. Pre pokoj v rodine musí synergia auto-žena fungovať správne, lebo ako sa hovorí, happy wife, happy life. Pozri, aký dobrý rozbeh, ocko. Všimol si si? Všimol som si, krásne zapomínaš. Dáme si dvoječku. No, ale čo som si všimol prvú vec, nezdajú sa ti tiché smerovky? Nie. Ideme pomaly. Ale ja si myslím, teda toto je ako asi prvé auto, kde komentujem smerovky. V niektorých sa mi zdá ten zvuk taký akože staromódny, hlasný. Tu je opak. Je tichučký, naozaj sa tak stráca. Keď idete rýchlejšie, tak vám nepočujete. Či sa zapla, či sa vypla. Mne sa včera páčil volant napríklad. Áno, príjemný, meký však. Aj príjemný, že sa dobre zatáča. Áno. Také protiklady, že taký meký na pocit, ten volant, aj to riadenie, ale pritom je strmé a presné. To ja tak neviem popísať, ale dobre sa mi krúti. Dobre. No a čo hovoríš na manuál, ako sa ti radí? Dobre sa mi radí, len niekedy... Neviem, či mám preradiť už. Je to tiché. Príliš. A to je asi dobre, že je to pravdu, príliš ale tiché. Že vraj pri jednej generácii Focusu sa na to aj ľudia sťažovali, že bolo tak dobre odlučený ten motor, práve tiež ako boost, že odchádzali im spojky, lebo nevedeli proste, nepočuli, necítili, kedy majú preradiť. No, a máš pravdu, mne sa to stalo tiež presne. Niekedy, že vyrazím z križovatky a idem a stále idem na dvojke. Na dvojke, presne. Nie, že ja som ten motor sa neozýva, áno, tá trojvalcovosť tam je, keď ho vytočíte, ale on sa dá vytočiť až do 7000, takže až potom sa ozve, že kľudne si tam ty vieš 3-4 ísť a vlastne nevieš o tom, že to, že to vytáčaš a naopak aj potom, že to podtáčaš. Ja som sa včera pozerala na otáčky potom, keď som zistila, kde sú, že už je 3000, že už by som si asi mohla preradiť.
No, ale radí sa pekne, akože tá kulisa je krásna. Všeobecne som do normálneho auta zástancom automatu, ale pekný manuál. Kam ideme? Ideme natankovať, miláčik, ideme na pumpu. Dobre? Ideme dať autičku papať. Dobre, okay. Lebo autička musia papať. Buď benzín, alebo naftu. Dobre, sedadlá, čo hovoríš? Hreje mi pod rytkou. Dobre. To je súčasťou výbavy, asi jedna, jediná vec, ktorá je tu príplatku, a dve. A tu by som si priplatil aj ja, sú tu vyhrievané sedačky a volant. A vyhrievané čelné sklo, to je super. Včera sme vlastne niekam išli a bolo zamrznuté. Aj, rýchlo sa rozmrzlo. A to je tá tradičná Fordovská disciplína, príjemná, že a okno je odmrznuté. Ale na môj vkus sú malé. Hej, proste, že... Ale ja som malá, čiže mne to vyhovuje. No. Takže ja som tak. Úplne v pohode. Vždy to závisí od tej postavy. Na mňa sú malé, na druhej strane aj niekoľko hodín som šoféroval a bez problémov. Takže problém to nie je, ani pre veľkého. Je potom... smiešné, že sa pohyňam si sedačku tou smiešnou starou páčkou a potom je vyhrievaná, vieš? Uh-huh. To je zaujímavé. No, ale koľkokrát si pohyňaš? Akože, mne sa práve, že tento... No po tebe si pohyňam vždy. Áno, ale tento klasický systém sa mi nie práve, že páči. Šuch, hej. Hej, lebo kým si to... Áno, to dlhšie to elektricky, kým to spravím. Ale už to je väčšinou tak som si na to nejak zvykl. Ale aj volant mi hreje, že? Áno. A teraz sa dostávame do križovatky. Aký máš výhľad? Lebo tu ja mám nejaké poznámky k tomu. Aký mám výhľad? Celkom dobrý. Tento slopík mi vadí? Trochu. Aj mne, trochu. Aha, ale aj minule na nejakom inom aute som si to hovorila. Že sme dosť vpredu a to okno je veľké, čiže ako keby dopredu aj smerom hore mám dobré zorné pole, ale ačkový stĺpik je dostupný. Trošku doľava sa horšie pod ráno, musím sa tak, že či ozaj. Správne. Tam nič. Ako sa ti setká v autičku, Juli? Nič. Nič? Nemáš k tomu čo povedať? Nemáš pripomienku? Ti musím asi napraviť tento pásik. Juliček, priťahniť to. OK. No, ono to všetko veľmi dobre znie a vidíte, že tá reportáž má jednoznačný smer, čo ale častokrát vie záver úplne zvrátiť a zmeniť, je cena. Koľko stojí to auto? 30. Dobre, to dávno nebolo tak. No, to je celá pointa toho testu, že dostupná výbava za dobrú cenu, k tomu sa tiež dostaneme. A čo si môžeš priplatiť? Tak možnosti je neúrekom, ale tu je priplatené iba vyhrievanie sedačiek a volantu a metalíza farba. Mhm. Ale máš tempomat, klímu, navigáciu, senzory parkovacie. Hej, tu máš vo výbave. Máš LED svetla, LED osvetlenie interiéru, LED hmlovky, LED stretávacie. Akurát nie diaľkové a tam ten rozdiel je vidieť, že tie LEDky svietia pekne a tak ako keby z tohto storočia a prepneš na diaľkové, tak zrazu je to svetlo také klasicky žlté, ten kúžel nie je až taký pekný. Uh-huh. Čiže keby to stretávacie svietenie LED je super. No, ale v podstate, vidíš, to je otázka na teba. Keďže... A start-stop som mala, že? Start-up som mal, presne, a príde mi celkom dobre vyladený, že mi nevadil, nie? No, ani som nezistila, no. Na to, že to nie je žiadny hybrid, ani nič, tak ten start-up je príjemný. Prišiel čas na kardinálnu otázku. Čo by si Happy Wife vybrala z portfólia Fordu a prečo? Normálny Focus hatchback, to je ten krátky, stojí 26 v základe. Kombi Focus stojí 29, hej, čiže kombi rodinné, alebo takéto väčšie SUV 29 v základe. Čo by si si vybrala ako auto? Tak už pre rodinu buď toto, alebo to kombi. No, a medzi tým kombi a toto? Čo, prečo by si si kúpila kombi, prečo by si si kúpila toto? Myslela by som trošku vidieť teraz to kombi v tomto momente. No predstav si naše auto. Tak toto možno kvôli tomu, že je vyššie. No, čo, vieš, lepšie sa nastupuje. Sa aj nastupuje, aj pozerá. A pozri sa, kde máme tankovanie. Neukazuje. No, nastupovanie. Nastupovanie, že výhľad mám lepší, keď som vyššie, vieš? Ja, trošku ten pocit je lepší zo šoférovania, však? Keď si vyššie. No, tak jasné. Tak vždy sa v autobuse lepšie kúka na druhých, ako v našom BMWčku prízemnom. S tým mám dačo robiť? No nie, to je taký uzáver, ktorý iba tam náš pištol, no. A benzín. Daj naftu. Počkaj.
No. Nie, tankuj. No toto by malo byť to, že ten uzáver ti zabráni natankovať naftu, ide tam benzín, vieš? Ty ma klameš celý áno, čas. Áno. Až potom, že som jak pipina, vieš? Takže benzín. No a to ti dovolí to tam strčiť, ešte hlbšie by to malo ísť tak. Keďže máme veľmi tradičný pohon, aj spotreba je tradičnejšia. V meste za slabšej premávky sme Kuge namerali tesne pod 6 litrov a mimo mesta tesne pod 7 litrov na 100 km. Podľa mňa za tých 7 litrov sa tu dá jazdiť, akurát diaľnica bola 8,3, tak to je akože trošku viac, ale myslím si, že fakt za 7 litrov sa dá benzínu jazdiť a to nie je zlé na to, že to je naozaj dosť silná 1.5, 150 koňová, ide to, a bez nejakej pomoci hybridu. Prorodinnú Kugu sme ešte prehnali po nespevnenej ceste a trochu mimo nej, aby sa ukázal hlavne jej skvelý podvozok. Prejazd terénom pokračuje na linku pod videom. Čiže oproti kombíku a Focusu sme stratili nejaké miesto v kufri, ale získali sme pocit bezpečia z toho vyššieho sedenia, lepšie nastupovanie a väčšiu svetlú výšku, ktorá áno, dostane nás na miesta, kde by sme sa s kombíkom asi nedostali, alebo by tam bola nejaká škoda spôsobená. Čiže ten trend SUV nie je úplne vycucaný z prsta. Čím som starší, tým tomu viac rozumiem. A áno, aj medzi týmito dvomi by som si pri tom cenovom rozdiele vybral práve Kugu ako otec, ako paraglidista. To auto je univerzálnejšie. A naviac na mňa zapôsobilo istým spojením takých protikladov mäkosti a presnosti zároveň. A to platí o jej podvozku, o jej riadení, aj o jej interiéri. Ďakujem za sledovanie, vidíme sa na budúce. Ahoj!